Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Proste ako keby mal horšie staty, hej, proste preto je to podvodník. No a teraz nedávno sa nám podarilo z nejakých fúčems odmien dostať jeho horšič stále. Pekne, poďme, vyskúšame nejaký tu longshot. Okay. Na lopte proste není to, nemá 99 vršnosť, proste neviem, či to je body type alebo či mal, ani není vysoký. Tak nič, to bolo všetko v dnešnému videu, ľudia. Dana z Nisam, dobro spával. Práve som vám povedal niečo po chorvátsky, ak ste nepochopili. Konkrétne, že som sa dobre dneska nevyspal. Každopádne, vítajte, je tu nová FIFA, tým pádom nové video na chorvátskeho podvodníka. Uvidíme, či stále je podvodník. Máme tu Mislava Uršiča, dostal túto Man of the Match Europa League kartu. Zase, môžeme vidieť, že podľa štatistík vyzerá dosť ako beast, ale minulý rok, vieme, čo sa stalo, bol to mega podvodník. Mal som vtedy, tuším, jeho headliner kartu, ktorá proste bola super, ale in-game bola o ničom pre mňa. A potom som mal jeho TOTS kartu na videu a bol dosť o ničom stále. Ale aj keď mal mega staty, takže uvidíme, že či zase, že má mega staty, má mega mršnosť, stabilitu, rýchlosť, dobre strely, dobrú staminu, všetko možné, tak uvidíme, že či stále bude taký podvodník ako aj minulú FIFU. Postavil som takýto skvad, ľudia, pôjdeme do priateľaku, hej, aby ste sa nevideli, že čo to je 67 chem, pôjdeme max chemistry zahrať a necháme si ho teda túto nahrote, nech má čo najlepšiu šancu proste nejaký ten gólik šupnúť. No a proste uvidíme, že či bude hrať podľa svojich statov. Inak dajte vedieť, čo si myslíte o mojom novom logu. Podľa mňa krása, čo poviete. Takže stretneme tento tím a tento tu tím si bude musieť poradiť s chorvátskych podvodníkom. A my si budeme musieť poradiť s Eusebkom. Ale to je easy, to sa obrání. Nič poď Uršič. Vyskúšame prvú strelu s ním, vidíte, proste ja vám hovorím. Brat, on má, kamo, on má brata. On má normálne brata v bráne, brat proste. A poď Uršič, ideš v podstate sám na bránu, kamo, toto ak dokazíš, tak to bude zle nedobre. Bude to zle nedobre. Pod tým si mu tam nabehne Uršič, kamo, typek prestal hrať. Aha, dobre, dobre, tak musíme nájsť iného súpera. No nič, tak druhý súper, máme tu zase mega tým, tak uvidíme, či chorvátsky podvodník tam niečo vymyslí. Neviete čo? Uršičovi verím normálne, neriešime nič, není to podvodník, žiadne také, proste to, čo robil vo FIFA 20, to bola minulosť. Jednoducho ideme byť pekne objektívne na ňoho, ideme jednoducho s ním zahrať a dúfam, že tam proste, že už podvodník tento raz nebude. Prosím, počkaj, je to Uršič? Kámo, neverím, že toto je Uršič. Prosím, prvá strela z Uršiča ma toto dá? No way. Chalani, ja som kúpil iného hráča, nie, neverím, že toto je Uršič. No way, no way. A je, je. Benzema, okej, má penaltu. Aniž Ronaldo, kamže pôjdeš? Pôjdeš do stredu, brácho, pôjdeš do stredu, chceš ísť do stredu. Na 100%, chceš ísť do stredu, kámo. Jo, pozri sa, pôjdeš do stredu, všetko toto naťahuješ to len kvôli tomu, aby si išiel do stredu. Jo, ideš do stredu, to je úplne jasné. Je to úplne jasné, ja som to hovoril. A máme tu rage quit. To je tak, keď proste prečítam tvoju myseľ, bráško, no nič. Tak Uršič, akože jedna strela a jeden gól, veľmi pekný. Kto vie, akože možno to podvodník tento rok nebude. No nič, koho mám tu ďalej? OK, veľmi basic team, tak tuto ak Uršič nedá nejaký gól, tak budem veľce sklamaný. OK, dobre, nedal gól Uršič, tak som veľce sklamaný Uršič. Sklamal si ma asi podvodník. No nič, takého máme tento raz, OK, nejaký kompetitívnejší team, tak pome. Aj. Prehrávame 1-0. Uf, pekný gol, pekný gol. Toto je dobrý hráč, musím povedať. Oh no. Penálta za čo, kámo? To nemyslíš vážne, brácho. Pozerá doprava, ale pôjde doľava. Goal. Let's go. Dneska dve penalty. Kopali proti mne, obidve som chytil, jak nič, bráško. A poď, že by zase? Ale nebolo to náhodou až tak zle, akože, treba povedať. Poď, Uršič. Šup, prihrávka, poď! Oblak mega zákrok, ale dobre, akože Uršič aj prihrávať trošku vie, akože, neviem, akože zatiaľ z neho nie som nejak mega sklamaný. Ok, Uršič, nice. Nice, Uršič, kámo, ten Uršič ide teraz.
ten Oršič ide teraz, prihráva to a poď, let's go, to bol pekný, pekný solo run od Oršiča, nakoniec to prihral na Kaku a tento zakončil. Ok, akože rozhodne by som povedal, že do tejto hry trošku lepšie sedí, akože jeho mršnosť sa mi zdá trošku lepšia a tak ďalej. Dobre, ale uvidíme, ešte nejdem nič hovoriť. No nič, máme tu polčas, prehráme 2-1, ale tak Oršič zatiaľ jedna asistencia, pár dobrých solo runov tam mal, akože nemôžem na neho zatiaľ nič extrémne zle povedať. Poď Oršič, zrýchli. OK, máme voľný kop, môžeme to vyskúšať napaliť s Oršičom. Vyskúšame to, aj keď, no, dobre, dal posunúť brankára, ale vieš čo, ja to skúsim, za to tu nič nedáš. Vyskúšame ho potrapiť, žltý tam! Ja mám dosť. To je jeden z mojich najlepších voľných kopov tento rok. Proste voľné kopy skoro vôbec neskúšam strieľať. A ja neverím. Žltý time, Oršič, wow. Ja neverím vlastným očiam. Oršič možno není podvodník. Pekne Oršič, vidíte, proste celkom rýchlo sa otáča aj všetko. Všetko proste je relatívne rýchlo urobené od neho. Aj. Pereira uteká. Volant ho nedobehne. Pereira skúsi to zakončiť na bližšiu tyč. Posunul som brankera, ide do vedenia. Poď, vyskúšame to na Oršiča. Let's go, Oršič. Poď, teraz môžeš ísť, pokračuješ. Poď, pekne. Nájsť otočky, prejde to. Teraz Maradona, má tu Oršiča. Oršič, rozbehne sa. Skús to nacentrovať, poď Messi. No to ty Messi asi nevyhral hlavičku, ale dobre, zase pekný movement od Oršiča. Poď Oršič, no tak, poďme to vyrovnať rýchlo s Oršičom. Kleiber ma skopne zase. Zase ma skopol Kleiber a dostal červenú kartu. Máme posledných 5 minút a čo, vyskúšam to za s Oršičom. Teraz sme tuším ešte trošku ďalej. A čo, už nepohne, hej? Už si netrúfa, už tam ide radšej s hráčom, už ho nechá na mieste ako je. Teraz som to prepálil, veľce som to prepálil. Žltý time zase. Nebolo to úplne najhoršie, kam on to na ferovku zdržuje. On na ferovku fakt tryhardí priateľa k tento typek, ako je to dobrý hráč, ale on vyslovene celý zápas akože riadne tryhardí. Pekne, späť na Oršiča. Let's go, Oršič to môže prihrať a teraz skáka na bližšiu týč, ale oblak vyráža. Koniec zápasu, ľudia, prehrávame nakoniec 3-2. Týpek fakt akože tryhardil celý zápas, bol to veľmi dobrý hráč. Každopádne Oršič 8,7 rating, není man of the match, Kaká je man of the match. Každopádne obidvaja mali gól a asistenciu, ale ten Oršičov gól, kámo, ten Oršičov gól, to si musím pozrieť. Pozri sa na to. Je to celkom ďaleko, není to úplne ideálny uhol a proste dal som to na vzdialenú tyč a úplne nádherne, najlepšie umiestniť to už snáď ani nemohol. Reálne, pozri sa na to, bráško. Pozri sa na to. Šup. Proste má oblaka bráňa a je to tam. Nádherný voľný kop, aj pekný gólik dal hneď v prvej streli, takže dobre, poďme asi ešte nejaký ten jeden zápas. No nič, možno posledný zápas, veľmi veľmi dobrý tým, tak uvidíme, čo ešte vymyslí Oršič, lebo zatiaľ ma akože mega prekvapil. Poď, no tak, dajme to na Oršiča. Tak to bola pekná prihrávka, to bola veľce pekná prihrávka, nádherné zakončenie od Oršiča. Uf, a hneď Kiko Fumida s Bapem gól pekne z lavičky. OK, dneska je to nejaký deň voľných kopov, lebo to, čo som práve videl, prosím, to si reálne pozriem rád s týpkom túto spolu. What? Čo ti dáva? Dobre, tak už ten Oršičov voľný kop nevyzerá až tak pekne, keď som videl práve toto. Stáleme si so šťastím, dáme to na Oršiča. A teraz Oršič. Oršič ide. Poď, Oršič pokračuje, Oršič stále ide. Oršič prelobuje brankára, ale bohužiaľ iba do neho to vrazil. Podaj to na Oršiča, let's go. Oršič na bližšiu tyč. Prvno. OK, dobre, už začína, hej, tie svoje podvodnícke rituály teraz spraktizovať. Poď, Kaká, teraz tu máš Oršiča. Oršič. Ide, poď, Oršič. Ball roll a zakončí na vzdialenú tyč. Kámo. Mám pocit, že tento zápas už máme starého zlatého podvodníka, Oršiča. Poďme Oršič, no tak. Figo, má tu Oršiča, Oršič ľavačkou, vyskúša to z prvej, ale posunul brankára, dobrý zákrok. Prečo je inak Oršič v obrane počas rohových kopov? Proste on hrá stredného obrancu počas rohových kopov. Pritom je dosť vysoký, zišiel by sa na tých rohoch. No nič, máme tu polčas, prehráme 2-1. Oršič robí všetko dobre, až na zakončenie v tomto zápase, hej. To zakončenie pred týmto zápasom bolo úplne perfektné, teraz už sa mi to zdá, že nejako sa vracia k tej FIFA 20. A tak dal gól, takže tomu nemôžeme zobrať. Každopádne, no, sleduj to. Sleduj, vidíš tu neefektivitu toho Oršiča teraz. Pekne dribbling Oršič, very nice Oršič. Very nice Oršič a poď, nedokáz to zakončenie tento raz, poď, na bližšiu tyč. Super, zas. No a poď Myslav. Už
printuj Mislav. Mislav Oršič, poď, fake shot, to je ono, prihraj to. A Messi, nikto to tam nevie zakončiť, kamo. Nikto to tam nevie zakončiť. No tak poď, Oršič. Let's go, bro. Poď, Oršič, no tak. Poď, stále Oršič. Stále Oršič, stále Oršič. Poď, stále Oršič. No tak, dragback, ľavačkou zakončenie z uhlu, Ederson vyráže, kamo. Nikto tam nevie dať druhý gól, nikto. Poď, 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 môj milý. Vysuňme si ho. Veľmi pekná prihrávka a teraz môže z toho byť easy go. Keby Totti Messi sa nepremenil práve na bronzáka. Absolútne nechápem, čo sa deje v tomto zápase. Poď, Oršič, no tak, poď. A... Oh, môj bože. Tak tomu sa hovorí asistencia, ak sa mu to bude rátať od Oršiča. Neviem jak, ale proste prihral mu to, aj keď nechcel prihrať. Poď, Oršič, no tak, šprintuj, brácho. Šprintuj, ukáž nám tú rýchlosť. Let's go, Oršič. Let's go, Oršič. Let's go, Oršič. Let's go, Oršič. Nenormálne. Nenormálne proste. Oršič gól nedá v tomto zápase. Všetko robí úplne pekne, až na to samotné zakončenie. A poď. No tak, ak fakt, ak už ani toto nebude gól, tak už sa zdám na 100%. Neverím, dal gól konečne. Aleluja. No nič, to je koniec. Vyhrávame 3-2, aj keď to malo byť. Veľa viac. Veď počkajte, kým uvidíte štatistiky. Každopádne stále Oršič nie man of the match, ale 8,8 rating, 2 góly mal. No a môžeme vidieť Kriste Pana. O môj bože. Dobre, ja dám po tomto videu, bude hlasovanie na komunite ľudia, takže choďte hlasovať, že či si myslíte, že Oršič je vo FIFA 21 podvodník. Dajte mi vedieť, lebo ja mám z toho veľmi zmiešané pocity. Poviem, že akože dribling sa mi zdal oveľa lepší, čo mi vadilo minulý rok, tak dribling sa mi zdal dosť pohodičke. A strely tam mám fakt zmiešané pocity, lebo dal nenormálne góly, ale potom proste minul hrozne veľa šanci. Takže neviem, dajte mi vedieť, čo si myslíte vy. Hej, choďte tam hlasovať. No a uvidíme, ak dostane ešte nejakú lepšiu špeciálnu kartu v budúcnosti, tak urobíme zase video a uvidíme ešte potom. Takže ak sa ti video páčilo, šupni sem like, daj sem odber, zapni notifikácie pre viac podobného kontentu. No a vidíme sa pri ďalšom videu s chorvátskym podvodníkom, ak ešte dostane nejakú špeciálnu kartu túto FIFU. Ja sa s vami lúčim a čaute.